Tales of Navrum, 2D platformová skakačka vyrobená v Unity. Pri spustení hry sa spustí cutscene alebo cinematic, ktorý sa dá samozrejme preskočiť. Pred každým levelom sa spustí cutscene, ktorá ukáže celý level, aby hráč vedel, čo čaká, a zároveň vysvetlí jednotlivé prvky levela. In each simulation, your goal is to get to the gate. Take a good look at that gate. Pohybujeme sa normálne V a dvojité V alebo šipkami. Máme respawn point. Vieme si upraviť život pomocou zbieraním srdiečok. Máme aj pohybujúce sa platformy. Keď umrieme, hra nás presunie na najbližší aktívny respawn point. Môžeme si aj aktivovať každý level z tohto panelu. Pri prvom spustení hry sú levely uzamknuté. Po prejdení levelu sa level odomkne pre prípadné znovu prejdenie. Pri spustení levelov z menu sa nespustí cutscene, keďže cutscene spúšťa len pri prvom spustení daného levela.